Policajti si predvolali Deža na oddelenie. Dežo, priznaj sa, ty si pálil. Dežo nesúhlasne zavrtí hlavou. Nepálil. Policajt sa však nedá a pokračuje. Ale prístroj máš. Dežo previnilo sklopí oči. No mám. Policajt celý rozradostený. No tak vidíš. Zaplatíš pokutu 500 eur. Dežo sa zamyslí a po chvíli na stôl položí 2 500. Policajt sa diví. A tých ďalších 500 eur je za čo? Za znásilnenie. Policajtovi sa hrôzou zježili posledné vlasy. Neblázni, Dežo, koho si znásilnil? Nikoho, ale prístroj mám. V tlačenici pred hotelovým výťahom mládenec nechtiac buchol mladé dievča lakťom do prsníka. Prepáčte, slečna, ak máte aj srdce také mäkké ako prsia, tak mi určite odpustíte. Odpúšťam vám. A pre prípad, že máte všetko také tvrdé ako lakte, bývam na čísle 318. Oci, prečo všetci nadávajú tomu pánovi vedľa nás? Pretože hodil po rozhodcovi kameň. Ale veď ho netrafil. Veď práve preto.